Welcome and thank you join us. The topic of the lecture is hereditary eye diseases that affect our breed. The lecture will be given by Prof Dr Alexandra Trbolová, PhD, who is among the top experts in Europe in the field of ophthalmology. We will learn about eye problems of Shar Pei generally, with a focus on entropium, ectropium, primary open-angle glaucoma, primary lens luxation, but not only about etiology, but also about symptoms and treatment of this disease and how to deal with this problem in breeding. This presentation is very professional. Professor Trbolová will speak English and Slovak language immediately. Please take this presentation also as an inspiration for discussion this topic in Breed Club later. Think about information when you will looking for your next breeding pair. Enjoy. So thank you at first for the organizer for inviting me to have a lecture for the Shar Pei PRO Future 2023. It's for me very important that I have also contact with those people which are the breeder and I can give them the information. Veľmi pekne ďakujem organizátorom tejto prednášky Shar Pei PRO Future 2023 a som veľmi rada, že môžem na nej participovať. Je to veľmi dôležité, aby tieto informácie, ktoré dám o očných ochoreniach, dostali nielen kolegovia veterinárni lekári, ale aj široká verejnosť a chovatelia plemena Shar Pei. So my lecture is about a complex of hereditary eye diseases associated with a Shar Pei breed. Moja prednáška dnešná sa bude týkať v podstate všetkých ochorení, ktoré sa vyskytujú u plemena Shar Pei. So please the next slide. Ďalší slide. So the question is why we need to examine for the hereditary eye diseases in the Shar Pei breed. Takže otázka je, prečo my potrebujeme tie vyšetrenia na niektoré dedičné očné ochorenia u plemena Shar Pei. We know that some of hereditary eye diseases which are occurring in Shar Pei breed, they can cause disabling, painful, or very seriously affecting life in this breed, which needs surgical intervention and lifelong medication. My vieme, že niektoré dedičné očné ochorenia, ktoré sa vyskytujú u Shar Pejov, spôsobujú im problémy, sú bolestivé, a skutočne veľmi vážne môžu ovplyvňovať život tohto plemena a mnohé tieto ochorenia sa musia liečiť chirurgicky alebo liečbou, čo je liekmi, ale táto liečba je v podstate celý život alebo celoživotná. The examination of the hereditary eye diseases is providing on the standard eye diseases scheme according the Europe College of Veterinary Ophthalmologists or American College of Veterinary Ophthalmologists manual, which guarantees that the examiner will give appropriate results of the hereditary eye diseases examination. Vyšetrenia na dedičné očné ochorenia sa vykonávajú podľa štandardov určitých očných schém u všetkých plemien, ktoré sú evidované Americkým a Európskym kolíčom veterinárnych oftalmológov a dávajú teda výsledky, ktoré sú jednotné pre všetkých vyšetrujúcich oftalmológov pre jednotlivé plemená. Examiner, doctor of veterinary medicine, must be either on the panelist of both of the organization, eye scheme examiners in different countries, or affiliate member of American or European College of Veterinary Ophthalmologists. Ten, kto vyšetruje tieto plemená alebo plemeno na dedičné očné ochorenia alebo vôbec na očné ochorenia, v prvom rade musí byť veterinárny lekár. Mal by byť na tzv. Paneliste, či už je to Európskeho kolíču alebo Amerického kolíču, alebo ďalšou možnosťou, že je na zozname vyšetrovateľov
z rôznych krajín, alebo je členom tiež očných spoločností, ktoré majú afiliáciu ku americkému alebo európskemu kolídžu veterinárnych oftalmologov. Please, next slide. So here on this slide, you can see a list of quite frequent eye diseases in the Shar Pei. Na tomto slajde vidíte tie ochorenia, ktoré sa pomerne často môžu vyskytovať u Shar Peiov. So how we divided the eye diseases in the Shar Pei according to the examination. So on the left side, you can see the diseases which are inheritance are unknown, and there are no gene test or marker for testing. Na ľavej strane vidíte ochorenia, u ktorých je dedičnosť neznáma a kde neexistujú nejaké genetické markery alebo testy. On the right side, you can see the diseases of inherited diseases, which are autosomal recessive, and some of them, they have also genetic tests. Na pravej strane vidíte tie ochorenia, ktoré sú autozomálne recesívne a pre ktoré existuje aj genetický test. So now let's name all these diseases which we have no genetic markers. Takže na ľavej strane tie ochorenia, ktoré sa vyskytujú, k ním patria mikroftalmia, entropium, ektropium, trichiáza, dystichiáza, prolabovaná žľaza tretej myhalnice, strabizmus alebo škúlenie, poškodenie rohovky ako epiteliálna dystrofia, katarakta a retinálna dysplázia, ktorá môže byť multifokálna alebo geografická. So the name of the diseases you have on the left side, either it can be microphthalmus or entropium, ectropium, trichiasis, dystichiasis, prolapse gland of the nicticating membrane, strabismus, corneal epithelial dystrophy, cataract, or retinal dysplasia, multifocal or geographical. If we go on the right side, you can see again the autosomal inherited diseases when we have a gene marker and test. Na tej pravej strane, ako som spomínala, tu sú genetické ochorenia s možnosťou identifikáciou poškodeného génu. And there is a lens luxation, luxácia šošovky, tam je Adams 17, lens luxation ADM TS17, primary open angle glaucoma, also the same gene, aj pre glaukom s primárnym otvoreným uhlom je vlastne ten istý genový marker. Aj keď, and then if we don't have on the progressive retinal atrophy some genetic test, aj keď na progresívnu retinálnu atrofiu nemáme genetické testy, it was found that this is autosomal recessive diseases. Bolo vlastne identifikované, že je to autozomálne recesívne ochorenie. So I'd like to go to next slide. Okay, so this was what was mentioned by Dr. Tamas Jakel. So if we look on the eye of the Shar Pei, we on the first look can recognize which eye are diseased and which are unaffected. Ak sa pozrieme na Shar Peia, na jeho tvár, na jeho oči, už na prvý pohľad vieme identifikovať, ktoré z týchto očí sú poškodené alebo majú nejaký problém a ktoré sú zdravé. This you can see on all of this picture. On the left side, mainly the healthy eye. On the right side, you can see also the wrinkles and anomalies. Čiže na ľavej strane sú to väčšinou zdraví psi, alebo sú to zdraví psi. Na pravej strane tam vidíme tú kožu, ktorá vytvára záhyby a ktorá dráždi to okolie očí. So I'd like to go to the next slide. Okay, so now the diseases what can occur in those Shar Pei breed. Takže pôjdeme k prvému ochoreniu, ktorá sa vyskytuje
U Sharpejov, aj keď toto ochorenie je veľmi zriedkavé, môžeme sa s ním stretnúť. If the disease is quite rare, we can find it. And the name is microphthalmos. To ochorenie sa volá mikroftalmia. Microphthalmos, it's a congenital or developmental anomaly in which the eyeball is small, and this disease is associated with defect of the cornea, anterior chamber lens, and or retina. Takže mikroftalmos alebo malé oko je dedičná alebo vývojová vada, pri ktorom ten očný bulbus je malý, a toto ochorenie prichádza nielen s tým postihom tej samotnej očnej gule, ale je tam aj malá rohovka, predná očná komora, šošovka a tiež sú tam poruchy na siednici. The inheritance is unknown and there are no gene marker or test, there is no treatment. Dedičnosť je samozrejme nebola definovaná, nie sú tu žiadne genetické markery alebo testy, neexistujú tu žiadna terapia. On the right side you can see the Shar Pei with this typical microphthalmos. Na pravej strane vidíte obrázok psa, ktorý má typický mikroftalmus. You can see that the eye globe is really small, is rotating ventrally. Vidíte, že očná gula je malá, je rotovaná smerom dole. And there is a typical prolapse of the third eyelid. A je tam aj typický prolaps tretej myhalnice u tohto psa. So I'd like to go on the next slide, please. Okay, so one of the quite a common or very common diseases in the Shar Pei, it's the rolling of the eyelids margin in direction to the cornea, and we name it entropium. Ďalším a veľmi typickým a častým ochorením u Sharpejov je entropium, čo je vlastne vtočenie okraja myhalnice smerom dovnútra. So what about the definition of the entropium? As I mentioned, is inrolling one or both eyelid margin causing the irritation. Definícia je, že vlastne je to rotácia alebo vtočenie okraja myhalnice, či už hornej alebo dolnej, a čo spôsobuje dráždenie rohovky. The occurrence in Shar Pei, it's in the early life up to 3 weeks. Entropium is associated to irritation on the cornea and sometimes can cause the corneal lesion. U Shar Peiu sa ochorenie vyskytuje asi od veku 3, môže sa vyskytovať od veku 3 týždňov a prichádza v spojitosti s dráždením rohovky a samozrejme môže spôsobiť aj problém s poškodením rohovky. The inheritance is unknown and there are no gene marker or test. The treatment is surgery. Dedičnosť je tam zase neznáma, lebo nebola doteraz identifikovaná a neexistuje žiadne genetické vyšetrenie alebo testy. Terapia je chirurgická. When you look on the right side of the picture, you can see on the first picture the typical dog with the picture with a dog with an entropium. On the right upper part, you can see the dog just before the surgery, and the third picture is the dog after the healing process. Takže máme tu 3 obrázky. Ten prvý obrázok väčší, to je pes, ktorý je pred operáciou, ktorý mal problémy práve s tým entropium. Na hornom snímku vidíme toho pacienta už po operácii alebo tesne po operácii. A na dolnom snímku vidíme vlastne ten efekt toho liftingu, kedy tá koža bola vystrečovaná a Shar Pei zase môže teda sa pozerať a nemá žiadne problémy. Okay, we go to the next slide, please. In a Shar Pei, we can find also other diseases, and this is opposite of the entropium, and this is ectropium. It's a rolling out of the margin of the eyelids. U Shar Pejov nie veľmi často, ak to porovnám s entropium, môžeme nájsť aj ektropium, čo je vlastne opak entropia, a v tomto prípade, keď hovoríme o ektropiu, tak sa myhalnica, či už je to horná alebo dolná, vtáča smerom dovnútra.
So if we speak about the definition, it's definitely the rolling out of the eyelids margin, which can cause ocular problem due to exposure. Takže keď hovoríme ešte raz o tej definícii, tak je to vlastne vytočenie okraja myhalnice. Väčšinou je to v strede, ako vidíte aj na tom obrázku napravo. A toto vytočenie myhalnice spôsobuje, že samotné oko je viac exponované na ochorenia. When we speak about the inheritance, this is again unknown, no genetic marker or test, and for sure the treatment will be surgery. But I need to mention that really only a very, very small amount of the patient will need this surgery because the ectropium, it's not so pathologically affecting the other eye structure. Aj keď dedičnosť, ako zase by som povedala, že je, ako som spomínala, bez nejakých genetických markerov alebo testov, terapia je chirurgická, mám len veľmi málo pacientov, ktorí majú toto ektropium a ktorí potrebujú chirurgický zákrok. Tento chirurgický zákrok sa vykonáva skutočne len v tých prípadoch, keď je to vytočenie smerom von do takej miery, že je exponovaná, to znamená, že je tá časť toho tkaniva oka veľmi odhalená a sú tam nejaké chronické zápaly. Okay, so we will move to the next slide, please. Okay, some disorders of the cilia growing in the name trichiasis and dystichiasis. Ďalším ochorením môžu byť zase nie veľmi častým, ale môžeme sa s tým stretnúť problémy s rastom cílií alebo rias, ktoré sa nazývajú trichiáza alebo dystichiáza. So what is the trichiasis? If you look on the picture on the right, so you will see that the trichiasis is the abnormality of the deviated hairs on the normal place around the eyelid fissure, and they irritate the conjunctiva, the lid margin on the opposite eyelid. Ak sa pozrieme na obrázok tohoto oka, tak vidíme, že na hornej myhalnici rastú riasy alebo cílie, ktoré smerujú smerom dole. To znamená, že dráždia dolnú spojovku, môžu dráždiť aj okraj myhalnice a tým vlastne vznikajú chronické zápaly. How it is with the occurrence in the Shar Pei? We can find it early in the life, again up to 3 weeks. And the case or the reason why the disease is here, it's the entropium, and this is associated to trichiasis of the upper eyelid, and the secondary can be present of the corneal lesion also. Ak sa pozrieme na Shar Peiov a výskyt tohto ochorenia, tak ich zase nájdeme vlastne u šteniatok už od 3. týždňa. Ale vždy si musíme povedať, že toto ochorenie, ten nepravidelný rast rias prichádza u tých plemien, ktoré sú postihnuté už vlastne entropium. My vidíme, že tá horná myhalnica sa vtáča smerom dovnútra a vlastne tým tie cílie, ktoré sú lokalizované na okraji tej hornej myhalnice, dráždia tú dolnú spojovku, dráždia okraj myhalnice. You can see also the discharge from the lateral canthus. Môžete vidieť aj výtok z tohoto laterálneho očného kútika, ktorý je práve zapričinený touto iritáciou. So this discharge is caused just by the irritation of the cilia from the upper eyelid. Again, the inheritance is unknown and there are no genetic markers, and for sure the treatment is only the surgery. Dedičnosť zase nie je potvrdená. A čo sa týka liečby alebo terapie, tak tam samozrejme musíme pristupovať chirurgicky. So I'd like to ask you to the next slide, please. As I mentioned, we have in a Shar Pei 2 disorders of the false cilia growing. The second one is dystichiasis.
Ako som vravela, u Šarpejov môžeme sa stretnúť s dvoma problémami v rastu cílií, a to je tá trichiáza, ktorú sme spomínali predtým, a distichiáza. So what is the distichiasis? Distichiasis is a single or multiple cilia from the abnormally located hair follicle on the eyelid margin. Takže je to definícia distichiázy, je, že sú to riasy alebo cílie, ktoré rastú na abnormálne lokalizovanom mieste na okraji myhalnice. So if you look again on the eye of this patient, on the upper eyelid, you can see two small cilia which causing the damage of the cornea. So the place of the growing of the cilia and the blinking of the dog and the continuing irritation of the cornea was causing the damage of the cornea, what you can see here just on the cornea. Takže na tom hornom obrázku, teda na tomto obrázku vidíme dve takéto riasky, ktoré rastú mimo poradia, rastú smerom do oka, a keď sa pozriete na oko, na rohovku, vidíte, že tieto dve maličké riasky, ktoré vlastne tam nemajú čo robiť, nemajú tam čo rásť, tak spôsobili tento defekt na rohovke a poškodenie rohovky. So if you look on the inheritance, in the literature was mentioned that is suspected autosomal dominant with incomplete penetrance, but there are no genetic markers or test, and the treatment for sure is surgery. Ak sa pozrieme na dedičnosť na základe literárnych zdrojov, tak je tam predpokladaná autozomálna dominancia, dedičnosť s nekompletnou penetráciou, avšak tu nemáme žiadne genetické testy alebo genetické markery. Terapia je samozrejme chirurgická. I'd like to ask you next slide. Thank you. So probably quite a common disease what you can find in a Shar Pei. It's the prolapse of the gland, or another name is a Shari eye. Ďalším problémom, ktorým sa možno aj častejšie stretávame u Šarpejov, je prolaps žľazy tretej myhalnice, alebo tzv. Shari eye. So the prolapse gland of the nictitating membrane is definition is that it is a protrusion of the tear gland which can be associated with the nictitating membranes, and the exposed gland may be irritated the eye. Takže definícia je, že je to vlastne opuch a hyperplázia žľazy tretej myhalnice. Táto žľaza je zodpovedná za produkciu slz. A tento prolaps spôsobuje, že vlastne týmto opuchom a týmto prolapsom je iritovaná alebo dráždená rohovka, spojovka. So if we think about the inheritance in the literature, you can find that it's polygenic suspected, but there are no genetic markers or tests, and the treatment is surgery. So if you look on the picture of the eye, you can see how is the third eyelid gland protruded, and for sure it needs to be surgically repaired. Čiže tá dedičnosť je polygenetická a nemáme tu žiadne genetické markery alebo testy. Na terapiu potrebujeme chirurgický zákrok. Ak sa pozrieme na tohto pacienta, na obrázok, tak vidíme tam, že tá žľaza je skutočne prolabovaná. Čo je dôležité, and what's very important for the surgical therapy of the Shari eye, that there is very important that your veterinarians will not remove completely this gland. Čo je veľmi dôležité pri operácii Shari eye, že váš veterinárny lekár nesmie odstrániť úplne tú žľazu. The complete removing of the gland
can cause in the future dry eye syndrome, tak pretože potom v ďalšom období úplné odstránenie žľazy chirurgicky môže spôsobiť syndrom suchého oka. So I'd like to ask you the next slide, please. Okay, so again, so when you will look on these both pictures, probably you saw it or you didn't saw it, but this is a next corneal disease what is not very frequently, but can be in the dogs, and this is a dystrophy of the cornea. Ak sa pozriete na ďalší obrázok, na tie dva obrázky rohovky u psa, tak vidíme, že sú tam nejaké zmeny a tieto zmeny sa nazývajú dystrofie rohovky. So we go to the definition. So what is the corneal epithelial dystrophy? This is a non-inflammatory, developmental, nutritional, or metabolic abnormality which is localized on the superficial part of the cornea. Ak by sme sa pozreli na definíciu, tak vlastne tento problém dystrofie je, že je to nezápalový vývojový proces, ale ktorý v podstate závisí od nutričného stavu alebo problému s krmením alebo metabolickým problémom. Nachádza sa v povrchovej vrstve epitelu rohovky. So, and if you look on the inheritance, this is unknown, and treatment is a medicament or the surgery. Keď sa pozrieme na dedičnosť, tak dedičnosť nebola identifikovaná a ako sa to lieči, môžeme použiť. Existujú na to samozrejme aj lieky, očné kvapky, alebo sa pristúpi ku chirurgickému zákroku. So on the both picture, just in the middle, on the left upper picture, just in the middle, you can see that the cornea is cloudy. And on the right down picture, you can see like two circles, and both of them, this is a problem of the accumulation, mainly of the cholesterol. Takže keď sa pozrieme na tie dva obrázky, ten naľavo, ten vyšší, v strede vidíme také jemný biely obláčik, a to je práve tá dystrofia, tá akumulácia alebo nahromadenie toho cholesterolu. A na tom pravom nižšom obrázku vidíme také dva ako keby sústredné kruhy, aj to je vlastne nahromadenie toho cholesterolu. As I mentioned before, it's very important how the client will feed the animal, with what will be feed the animal, because this can cause this dystrophy of the cornea. Takže veľmi dôležité je aj čím krmi ten klient toho psa, pretože krmenie s veľkým množstvom tuku práve spôsobuje tú akumuláciu cholesterolu v rohovke. So I'd like to ask you to go for the next slide, please. Okay, now we are on the lens diseases, and one of the most common lens diseases is the cataract, but on the opposite side, I need to tell you that the cataract in Shar Pei dog, I don't have many of dogs what I need to operate for the cataract. Cataract, there is a definition that there is like a different opacities of the lens. Takže ďalším ochorením máme ochorenie šošovky a to je katarakta. A musím povedať, že pacientov, ktorých musím operovať na kataraktu z plemena Shar Pei, skutočne mám veľmi málo. If we speak about the definition of the cataract, this is an opacity in the different shapes and size in the lens. And in a Shar Pei, it's occur in the age approximately 2 years. It can be localized on the posterior cortical part of the lens, is congenital and primary cataract. Ak sa pozrieme na definíciu práve čo sa týka u Shar Peia, tak je to vlastne strata priehľadnosti šošovky rozličného tvaru. A vyskytuje sa u Shar Peiov v priebere, alebo začína sa vyskytovať u Shar Peiov od 2 rokov. A začína sa to s tým, že to zadné púzdro tej šošovky začína byť nepriehľadné a potom
sa zakalí celá šošovka. If you look on the both picture, here the upper and then the lower, you can see that here on the upper picture, the lens start to be cloudy. It's like a circle cloudiness or opacity of the posterior lens capsule. And on the picture down, there is a major cataract. So keď sa pozriete na tieto obrázky, ten horný obrázok má taký typický obraz začínajúceho zákalu, má nepravidelný okrúhly tvar, taký obláčikovitý a je na zadnom pole šošovky. Ten dolný obrázok, tam už vidíte šošovku, ktorá je úplne zakalená. So if we think about the inheritance in a Shar Pei breed is unknown, and only one treatment is the surgery. So on the right picture, you can see all the equipment, what we need for the surgery, phacoemulsificator, we need a special instrument, special microscope, it's microsurgery, and only a well-trained veterinarian can do the surgery. Keď sa pozrieme na dedičnosť, tak nemáme ju definovanú a liečba je len chirurgická. Na tom pravom obrázku vidíte, ako musí byť vybavené pracovisko, kde sa vykonáva chirurgia katarakty. Musí tam byť špeciálny mikroskop, musí tam byť phacoemulsifikačný prístroj, špeciálne inštrumenty, no a samozrejme dôležitý aj človek, ktorý sedí za tým mikroskopom, pretože bez dobrých mikrochirurgických zručností táto operácia katarakty by bola neúspešná. So I'd like to go on the next slide, please. And now, on the most frustrating eye diseases in the Shar Pei breed. And these are two, and these are the primary open angle glaucoma and primary lens luxation. Takže a teraz k dvom, ja by som povedala, ochoreniam, ktoré sú najfrustrujúcejšie, ale nie len pre chovateľa, ale aj pre veterinárneho lekára. A to je primárny glaukom s otvoreným uhlom a primárna luxácia šošovky. So when I go on the lens luxation, the definition is that is a partial or complete displacement of the lens from the normal anatomic position. Definícia luxácie šošovky je, že je to čiastočné alebo úplné zmena teda polohy šošovky z jej normálnej anatomickej polohy. The lens luxation may result in elevating of intraocular pressure, glaucoma, causing the vision impairment or blindness, and in Shar Pei breed occur in the age 3 to 6 years. Takže luxácia šošovky sa prejaví aj zvýšeným vnútroočným tlakom, zapríčinuje v tých neskorších štádiách aj slepotu a u Shar Peiu sa vyskytuje vo veku 3 až 6 rokov. We know that the inheritance is autosomal recessive and there is a gene testing, ADMTS 17, and the treatment is medical treatment and also the surgery. My vieme, že dedičnosť je autozomálne recesívna, samozrejme existuje tu genetický test ADAMS-17 a terapia je jednak liekmi a jednak chirurgická terapia. On the picture down here you can see a very typical picture of the lens luxation. You can see that the lens is luxated. The lens has also opacity, so the lens is also with a cataract. And we can see also that the cornea is opaque, that is not transparent. Na tomto dolnom obrázku my vidíme typický obraz oka s luxovanou šošovkou. Tá šošovka je posunutá smerom dole. My vidíme, že tá šošovka má kataraktu. A samozrejme sú tam aj iné zmeny, sú tam už aj zmeny na tej rohovke. Tá rohovka začína byť nepriehľadná. So now we switch on the primary open angle glaucoma. Teraz prejdeme na glaukom s otvoreným uhlom primárny.
The definition is that is elevation of the intraocular pressure, which result the destruction of the intraocular structures and function resulting blindness. Takže všeobecne my hovoríme o tomto ochorení ako o ochorení, ktoré je charakterizované zvýšením vnútročného tlaku, ktoré v konečnom dôsledku spôsobí poškodenie a funkciu oka, ktoré vedú potom ku slepote. The diagnosis and the classification of the glaucoma request the measurement of the IOP, this is a tonometry and examination of the iridocorneal angle. Samozrejme, pri diagnostike a klasifikácii toho ochorenia váš veterinárny lekár musí odmerať tlak a musí urobiť gonioskopické vyšetrenie, čo je vlastne vyšetrenie uhla, kde odteká tá komorová voda. So we know it's the same as in the lens luxation. That is autosomal recessive. There is a gene testing. And the treatment is medicament, surgery, and long-term prognosis is really blindness. My vieme presne tak, ako je to u primárnej luxácii šešovky, že tu existuje testovanie tohto génu. A čo sa týka terapie, tak je to samozrejme liekmi, ale je možné aj terapia chirurgická, ale aj tak v konečnom dôsledku väčšina týchto pacientov končí bohužiaľ slepotou. So now we switch to the next slide. Okay, so here this slide is telling us about the evaluation of the intraocular pressure, the procedure of gonioscopy and funduscopy. Takže na tomto slajde vidíte, ako sa meria vnútroočný tlak. So the measure of the intraocular pressure is on the left side. Gonioskopia je vlastne vyšetrenie toho iridokorneálneho uhla, to je miesto, kde komorová voda odteká. So gonioscopy is the examination with a special gonioscopic lens, and we look on the place where is the outflow of the aqueous humor from the eye inside the iridocorneal angle. A na tom on the third picture you can see my colleague which is doing the funduscopy. It's an examination of the eye fundus. No a na treťom obrázku vidíte moju kolegyňu, ktorá vyšetruje očné pozadie a vlastne to povie o tom, alebo to nám povie o tom, do akej miery je to očné pozadie poškodené. So switch to the next slide, please. Okay, this can be probably a little bit complicated, but I will help you to go on. Toto môže byť možno trošku komplikované, ale keď sa na to pozriete veľmi dobre na tie obrázky, tak vám budú hovoriť o tom, že čo tam vlastne vyšetrujeme. So what do we to examine in the primary open angle glaucoma? And this is the manual of European College of Veterinary Ophthalmologists. A to je práve ten manuál náš Európskeho kolídžu veterinárnych ophthalmologov. So on these two pictures, you can see the iridocorneal angle. So what do we measure? We need to measure the distance A and the distance B. My potrebujeme odmerať tú vzdialenosť A a tú vzdialenosť B, aby sme vedeli identifikovať, či ten iridokorneálny uhol je uzatvorený, úzky alebo otvorený. So here you can have this graph which is telling you about the iridocorneal angle, and this is what we examine during the gonioscopy. If the iridocorneal angle is closed, narrow, or open. So please, the next slide, please. This was the negative, probably, information, but I have also some positive information for you. Toto boli možno nejaké negatívne informácie pre vás,
Ale na druhej strane mám aj pozitívne informácie pre vás. If I was looking in the research and the newest study about the occurrence of the Adams mutation in a Shar Pei breeds, they range from 0.02 to 0.39%. Takže ak som sledovala najnovšie vedecké publikácie a hľadala som, alebo pozerala som sa, ako je to ohľadom výskytu tejto mutácii u Shar Peia, tak bolo zistené, že za posledné obdobie táto mutácia postihňuje len 0,02 až 0,3% plemena, čo je pomerne nízke číslo a to je veľmi dobré. Sorry, this number is really very, very low, and this is a positive. But what I also find in the literature is that according to the research, the majority of the affected dogs are short in the height. A čo som ďalšie ešte, alebo je ďalšie potvrdené na základe literárnych zdrojov je, že väčšinou, pokiaľ sa táto mutácia vyskytne, tak sa vyskytne u tých plemien Shar Peiov alebo u tých línií Shar Peiov, ktoré sú malého vzrastu. Čiže tu by som v tomto bode chcela zase apelovať na chovateľov psov, aby dávali do chovov tie Shar Peie, ktoré majú vzrast v tom fyziologickej norme. So, and the second sentence will be going on those breeders that the information that the shortening in the high can cause, or it's much more affected, the dogs with this mutation can be some impulse for thinking how to care with the information and situation. So the next slide, please. Okay, so for the hereditary statistical localization or breeding of the dogs which can be affected, here I put the table. So look on the table. So here you can see that if I have a female which is affected with the glaucoma and lens luxation, and I will cross it with the affected male, for sure I will get 100% affected dogs. So, and here again, so on the upper line, I have the male which is affected, male which is carrier, and male which is free. On the left, I have female, affected, carrier, and free. And if you, look on this table, on the right side, you can get a number, how many dogs from the litter can be free, can be affected, and can be carrier. So the color, blue color, and the green color or the brown color will tell you how you can deal with the information about the crossing and using those breeds for the breeding. Okay, so I'd like to ask you the next slide, please. So the next information is how to deal with primary open angle glaucoma and lens luxation in the breed lines. Takže ďalší slide nám povie o tom vlastne, ako my máme tú informáciu teda vziať k sebe a pochopiť ju alebo jej rozumieť, čo sa týka kríženia. When we look on the statistic, the source is from the Alexandra Gabrish from the European Federation of the Shar Pei Clubs. Here you can see the information that in 2029-2022, the mainly, which is the
occurrence of these diseases and testing of the Shar Pei will telling you the graph on the right side. Čiže to je informácia o tom, že firma Laboclean, ktorá je nemecká firma, je lokalizovaná v Bad Kissingene a má aj mnoho pobočiek na Slovensku, kde vieme poslať genetické testy. Tak tá štatistika za rok 2021-2022 v mnohých európskych krajinách bola, že v podstate 55,8% bolo negatívnych nosičov, bolo 39,7% a len 4,5% bolo postihnutých psov. So on the right side, as I mentioned, you have the graph about the occurrence of the diseases after Laboclean testing in Germany, in the Bad Kissingen, and we can see that the blue one is that the 55.8% was free, carrier was 39.7% and affected only 4.5%. The number of the Shar Pei what they tested was 1,300. Počet psov, ktorí testovali, bolo 1,300. Čiže this is a results of the year 2 years before, so 2021 and 22. I'd like to ask the next slide, please. Okay, and now something about the therapy. So if we have dogs affected with those diseases, what we can do? Takže teraz k terapii. Ak máme psov, ktorí majú glaukom alebo luxáciu šošovky, čo vlastne my môžeme robiť, alebo čo urobí váš veterinárny lekár? So how the veterinarian will give the treatment? For sure, when there is a primary open-angle glaucoma, we can use the eye drops, which will reduce the production of the eye aqueous humor or reduction of the outflow, or they will support the outflow of the aqueous humor. Čo sa týka očných kvapiek, tak tie podporujú lepšiu drenáž komorovej vody alebo redukujú produkciu komorovej vody. We have also the surgery. On the picture on the right, you can see the surgery, and this is a laser surgery, and this is transscleral cyclophotocoagulation of the ciliary body. I know it's too difficult, but it's very easy. Na pravej strane vidíte obrázok z chirurgického zákroku, kedy sa transklerálnym laserom spáli teliesko, ktoré produkuje komorovú vodu. So this, I will go a little bit back because I explain in Slovak language, not in English. So the surgery is based that you burn this anatomical structure inside the eye, which produce the aqueous humor. Takže ešte raz, vlastne týmto laserom sa spáli teliesko, ktoré produkuje komorovú vodu vo vnútri oka. For sure, we need also some supportive therapy, administration of the antioxidant-containing products, which have been advocated for the effort to slow the progression of the disease. However, for sure, it will be not prevent the blindness. So I lost my presentation. There is no presentation on the screen. A second, sorry. Yeah. Okay, I so hope that the participants can see it. I can see the presentation. Okay, this is one. Takže samozrejme, my potrebujeme aj podpornú terapiu, a to je aplikácia
antioxidantov, ktoré obsahujú produkty, ktoré spomaľujú celý tento proces a pomáhajú zlepšiť vlastne tú funkciu toho oka zvnútra. Aj keď musím povedať, že samotné antioxidanty nevyliečia to oko, ale sú veľmi dôležité v terapii. So we have also the implants which can do better outflow of the aqueous humor. We can do chemical ablation of ciliary body. And the last step will be the enucleation. Samozrejme, my máme aj implantáty, ktoré vieme dať na to do oka, aby odvádzali tú nadbytočnú vodu. My vieme urobiť tzv. Chemickú abláciu riasnicového telesa, čo je vlastne zase určitý typ zníženia produkcie komorovej vody. No a bohužiaľ v poslednom štádiu, keď pacient nám nereaguje na terapiu, tak musí byť oko buď odstránené, alebo je tu ešte druhá možnosť, že vložíme tam očný implantát a to zviera vyzerá ako keby malo oko. So probably I will explain it again in English. The enucleation, as I mentioned, is the last stage of the treatment. So if the patient will not react or no reaction will be present on the medicament treatment and surgical treatment. If the client wish to, like the animal will have the eye, we can offer them to put the implant inside the eye. Okay, so now we switch on the treatment of the lens luxation, and we have few opportunities, either the manual reposition of the lens, to do a surgery, which is phacoemulsification, and then for sure medicament treatment, which is eye drops and supportive antioxidant therapy. Pre primárnu luxáciu šošovky máme niekoľko možností. Pokiaľ sa nepodarí manuálna repozícia tej šošovky, to znamená, my vieme tú šošovku v celkovej anestézii dať na svoje miesto a teda hlavne ju dať z tej prednej očnej komory preč. Ďalšou možnosťou je phacoemulsifikácia, čo je vlastne identický chirurgický zákrok ako pri operácii šedého zákalu alebo katarakty. No a samozrejme, nikdy sa nezaobídeme aj bez liečby očnými kvapkami, tabletkami a samozrejme aj podporná terapia pomocou antioxidantov je veľmi dôležitá. Okay, we switch on the next slide, please. Yeah. Some of the diseases or some of the animal can be diseased by the progressive retinal atrophy. So on the left side, you can see a picture of the retina. And what you can identify, the circle here down, this is a disc of the optic nerve, and you can see the vessels which are going from the disc of the optic nerve. Ďalším ochorením je progresívna atrofia retiny. Je to vlastne ochorenie, ktoré postihuje sietnicu. Na tomto obrázku vidíme dole to okrúhle biele je disk očného nervu a z neho idú cievy. And if the progressive retinal atrophy is present, the vessels will be attenuate, so smaller in the volume. Sorry, and they will be not sufficiently or enough support the retina with the nutrition. Takže pri tomto ochorení, keďže dochádza ku zmenšeniu tej vaskularizácie alebo toho krvenia tej sietnice, tak sietnica nebude mať dosť výživy a bude odumierať. On the right side, you can see the examination of the retina, because something other is what you can see and something other is how the retina really worked. Na pravej strane vidíte
záznam z elektroretinografického vyšetrenia, pretože je úplne niečo iné, čo ja vidím na sietnici a niečo iné, čo mi povie prístroj, do akej miery tá sietnica je funkčná. So that's why if your veterinarian has suspicion diagnosis for these diseases, he must do the ERG. To znamená, že ak váš veterinárny lekár vysloví podozrenie na progresívnu retinálnu atrofiu, to znamená, že odumiera tá sietnica, musí v každom prípade urobiť toto elektroretinografické vyšetrenie. So next slide, please. So and again, and some diseases of the retina which are not very frequently, this is the multifocal and geographical retinal dysplasia. Takže ďalšie ochorenie, ktoré nie je veľmi časté, zase postihuje sietnicu, je to tzv. Multifokálna a geografická alebo taká plošná dysplázia sietnice. On the left side, you have a multifocal, so you can see so white like worms in the retina. Na ľavej strane máte tú multifokálnu dyspláziu. Vidíte tu také ako biele červíky na tej sietnici. A na pravej strane, on the right side, you can see so like a circular lesion, which is little bit pale on the retina, and this is the geographical retinal dysplasia. Na tom pravom snímku vidíte vlastne taký ako kruh, ktorý má taký kruh, ktorý je trošku svetlejší, a to je vlastne tá geografická forma tej retinálnej dysplázii. What about those diseases, how they can affect the vision? Čo o týchto ochoreniach, ako oni postihujú videnie? The good information is that they minimally affect the vision. Dobrá správa je, že minimálne ovplyvňujú videnie. And also usually they stay whole life in the same situation, or they will not develop. A tiež je dosť časté, že toto ochorenie nám ostane stacionárne a nebude sa zhoršovať, nemá progresiu. So next slide, please. So, and probably you saw in the Shar Pei breed also a strabismus. Určite ste u Shar Peia videli aj strabismus. Je to vlastne ako keby škúlenie. So here you have on the picture one dog with a bilateral strabismus, is a rotation of the eye globe. Je to vlastne rotácia očných gulí na tomto obrázku. Shar Pei, ktorý má obojstranný problém. There is no surgical treatment. So we can't put the eye in the normal position. Je tu bohužiaľ, ale nie je tu žiadna terapia. My nevieme dať tie oči do normálnej polohy. Títo psi majú trochu znížený ako keby zorný uhol. So the dogs can be sometimes not well oriented because of the rotation of the eye globe. So please, the next slide, please. Yeah, and sorry, it's the last slide. So thank you very much for your attention, and I will look for the question.